Čaute všetci, práve sa nachádzame pred klubom Planet 4 v Trnave, kde Slobodné fórum mladých štartuje svoju prezentačnú akciu v rámci prezidentskej kampane. Je zhruba minútku pred 10 hodinou, všetci sme nedočkaví na veľkého hostia, ktorý k nám sem príde, bude to Laci Strajk. Takisto možno, že sa dočkáme aj budúcej možno prezidentky, alebo teda kandidátky na prezidentku pani Zuzany Martinákovej. Počas celého dňa sme absolvovali niekoľko promočných akcií. Samozrejme, stretli sme sa s rôznymi názormi, takisto aj pohľadmi. Vo väčšine prípadov boli pozitívne. Všetci sa tešíme, že tu bude veľká zábava, očakávame veľa ľudí, takže čo vám budem rozprávať, poďte sa baviť s nami. Sme v Trnave. Trnava je prvým miestom na našej ceste po krajských mestách, kde sa budem stretávať s našimi okresnými predsedami, aktivistami a sympatizantami, ktorí zbierali v minulých dňoch a týždňoch podpisy pod petičnú akciu na kandidatúru na post prezidenta, na moju kandidatúru na post prezidenta. Pýtala som sa ich, ako ľudia reagovali, ako ma museli obhajovať, akými argumentami, čo im hovorili, prečo chcem kandidovať a ako ľudia na to reagovali, čo im rozprávali, čo by si predstavovali, čo by chceli od prezidenta. Takže je to pre mňa veľká možnosť poznať názory ľudí a budeme o tom ďalej potom diskutovať, ale v tejto chvíli sa ich chcem naozaj spýtať na to, aké boli ich zážitky, ich pocity, ich skúsenosti zo zbierania podpisov. Každá jedna úloha je na internete. Oni k tomu používajú. Áno, ako teraz vážne, že to tak bolo. Čo ja som bola fakt prekvapená o tom. Čo rozprávali ľudia, keď ste zbierali podpisy? Čo hovorili na moju kandidatúru? Boli veľmi na to pozitívne ohlasy, čo som bola veľmi prekvapená, že vlastne či to boli mladí ľudia alebo aj troška staršia generácia, tak mali prehľad o Slobodnom fóre aj o pani Martinákovej. Takže bolo pozitívne aj to, že kandiduje na post prezidenta, tak viac menej všetci boli v tom, že držia palce a sú s nami. Kto to bol? Mladí ľudia? Starší ľudia? Väčšina mladých ľudí, pretože chodím na vysokú školu, kde som v podstate počas prednášky robila taký predhovor ohľadne Slobodného fóra, že som potrebovala tie podpisy, že kto by sa chcel k nám pridať. Takže väčšinou to boli študenti vysokej školy. A museli ste ma aj obraňovať niekedy? Ako to môžem povedať, že nie. Vôbec. To je milé. Čo bol? Ja môžem len potvrdiť slova našej krajskej manažérky, všetci vám držia palce. Ďakujem pekne. To je veľmi pozitívne, to je veľmi milé. Ďakujem pekne Trnavčanom. Tak, milí študenti, ja vás ešte raz vítam. Vidím, že pomaly, ale sa prichádzate a to